Odbočovací kruh. Ideš? Ideš tak. Áno, zdravím. No, jak ste na tom? Som tu na Račanskej, takže vy ste kde? Ste na polícii ešte? Áno, áno, áno. Tak už som tu za chvíľku. Dobre, tak idem aspoň. No, už som tu. Dobre, ďakujem. Majte sa zatiaľ. Ukazuje to, že 600 metrov. Dobre, to bude jak je ona. Čak nehaj. Ukazuje rovno? A tam ďalej konečná kde je, nevieš? Uvidíme. Bark zase nedá odbočiť, vieš. Aha. Teraz alebo až? Nie, ešte by si mal ísť tak. To ti hovorím, ty koko, že to bude volal. Áno, tu odmačali. To bude tá biela budova. Asi. No, to je polícia, lebo to bola vždy polícia. Musíme počkať, prenovka je Nemôžeš sa tam pozrieť. pod kolieska. Asi tak. Aha. Také bajky majú, hen. Všetci jazdia na bicykloch, už je to nejaké populárne. No drahé je bicykle. Keď dajú 4 alebo 7 tisíc za to, vieš. Koľko stojí taký bajk? Aj 10, no. Aj 10 už? No. Zase do bicykla by som nedal 10, no nehnevaj sa, radšej si kúpim motorku. Za 10, ne? Tak ty hej, Ale ne, ja ale to nikto môžem nemôže. Radšej si kúpim bajka, či za 10. Nemôžem šoferovať, tak radšej si užijem na bicykli. To panelová cesta bola výborná. Ešte môžeš ísť ďalej, na ktoré nie. Dobre policie. Takže je to rovno? Áno. To bude ono. No, tam sú. No. Zelená. To teraz ak sa otočíme, No, poď vozík. Ne, tak budeme musieť otočiť.